Budú na vás po rodičku rodičia nahnevaní? A na koho budú najviac nahnevaní? Ale nemusia. Dobre, tak čo máme robiť? Môžete simulovať, že ste chorí. Moja mama vždy vie, keď predstiera. Lebo nevieš hrať. Skús doma niečo rozbiť a povedz, že to spravila babka. A keď nemám babku? Môžeš rozhádať rodičov. Povedz, že ten povedal toto, alebo že s niekým volal. Ale ja mám len jedného. Cyprian, s tebou sú furt nejaké problémy. Vieš čo? Ty uteč z domu. Oto bude tak rád, že ťa našiel, až zabudne na to rodičko. Dobre, tak ďakujem. Segra, utečieme spolu. Yes! A teraz všetci simulujte chorých. Kam ideš? Ja predstieram.